Pesničku Survivor som nepoznala. Keď som si vypočula originálnu verziu, ma trošku vydesila. Ale ak som sa dozvedela, že to prepracujeme do rockovej verzie, tak som bola úplne nadšená a šťastná. Myslím si, že nám tá vec docela i sedí, baví nás a moc sa teším na to, až diváci uslyší. Áno, s Terkou dobre vychádzame, už vlastne od divadla, keď nás dali vlastne do duelu spolu. Mne jej spiev veľce baví, má určite zaujímavý hlas. Toto je, že náklad od začiatku do konca, akože vôbec to nemusíte ísť dynamikou, že nikde dole, to je proste, že o život. A dávajte si len pozor na ten interval, že I'm a survivor, že jeden tón, na ktorom stojí celá pesmička, keď ten tam není presne. Hej, keď tam tento tón není čistý, tak je to také, ale to dobre. Skúsim česky. Tak skús. Bude to nážez.